Vybrať si správnu strednú školu nie je ľahké a veľmi dôležité rozhodnutie. Sama som pred ním stála pred 2 rokmi. Mama chcela niečo iné, ja niečo iné a nie sa dohodnúť. Poznáte to však? Nakoniec som si ale vybrala strednú odbornú školu obchodu a služieb v Martine, kde už 2. rok študujem hotelovú akadémiu. A musím povedať, že svoje rozhodnutie som neuľutovala. Prečo? Hoci táto škola patrí k najstarším v regióne Turca, ten žije mladým a aktívnym životom a myslím, že každý, kto sa rozhodne študovať na tejto škole, nájde to, čo hľadá. Poďme sa o tom presvedčiť. Ešte si sa stále nerozhodol, aké bude tvoje budúce povolanie? Možno práve naša stredná odborná škola obchodu a služieb ťa o ňom presvedčí. Nech sa páči, vstup do jej priestorov. História našej školy siaha do roku 1918. Škola prešla mnohými zmenami a dnes sme uznávanou školou v oblasti obchodu a služieb. V škole je zrekonštruované množstvo učební, jednou z nich je aj toto jazykové laboratórium, ktoré bolo vybavené z Európskych fondov regionálneho rozvoja. Podarilo sa nám zrekonštruovať množstvo učební teoretického vyučovania. Máme niekoľko počítačových učební, kde vyučujeme predmet informatika či hotelový a gastronomický manažment. Táto odborná učebňa hotelovej akadémie je určená na prípravu nápojov. Máš chuť si zašportovať? Možno to bude práve na týchto posilňovacích zariadeniach. Počas prestávok môžete hrať stolný tenis alebo sa zdržať v atriu. Atrium nám slúži ako oddychová časť na relax a oddych počas prestávok. Jeho zrekonštruovaná časť je vďaka projektu Záhrada, ktorá učí. Altánok, ktorý sme zakúpili, bude slúžiť na praktickú výučbu.